Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. 153. kolo začína. V ktorom štáte sa nachádza táto dominanta? Jordánsko, India, Malajzia. India alebo Malajzia, dáme. Neviem, čo som ani dal, to som sa preklikol. India. Museli sme na nápovedu. No a práve tá som ich stratil. Zlý začiatok. 92-93. Manchester. Dobre. Môžem ten život získať, keby som mal nápovedy. 9. 9. Očo je 8? 10, 10. Aký film je? Slávnosti ženok. Golden Kids. Viera Špinarová. Dobre. Úvodná chyba napravená. Akom náboženstve? Krišna. Hinduizmus. Prístroj. Optické približenie. Ďalekohľad. Z ktorých dielikov je možné zostaviť uvedený obrazec. Tak ideme. Potrebujeme 3 dieliky s bodkami. Takže C-čko vypadá. Aj F-ko. C-čko, F-ko. Aj D-čko sú fuč. Takže zostáva mi A, B. No potrebujem 4 takéto maličké. Tu sú len 3. Zostáva nám B, E, 4. 4. Trojuholník a tu nie je, takže Bčko. Zámok, Březnice, nápoveda, Lišno. Lišno. Tí Češi majú tých zámkov toľko a toľko. Povrch mesiaca. Apollo. Apollo 11. Apollo 11. Vlasta Borian, bol jeden král. Radce a tak dále. Radca a tak dále. Dominanta, to je v Paríži, to je Lúra. Čaj. Ropa. To je na Dalmancino Cruella. Šifru a modré bunky. To sú vojaci letadlo. Vojaci letadlo. Voja. Nejaké slovo na je. Tu není žiadne. A, no tu. Vojaci. Tri je. No, prečo je všade M? To by znamenalo, že trojka je M. Armáda. Armáda. Dobre. A čím sa tie slova... Posledné písmeno takmer rozhodne. Armáda.
Tu je posledná deviatka. A tu je jednotka. Takže to je Ačko. Takže maringotka, marmeláda. Tak ideme na predposledné 5. To je D. Marmeláda. Jediný druh sedmi krásky. Chudobka. Sedmokráska, chudobka. Mladý a hladný. Mladý a hladný. Ukrajina, USA. Dáme USA. Bitka národov 1813. Asi Lipsko, nie? Alebo Slavko. Lipsko. 1813, bitka národov Lipsko. Slavko to bolo asi tajací sary. Přemysl Otakar druhý, kedy zomrel. Neviem. Sárske Rusko, gubernie. Dejkní sú koľko dní? Neviem. Aký zámok je na obrázku? To tiež neviem. Štúdiový album skupina Spice Girls. Spice World alebo Spice. S ktorým šíto štátom nesúsedí pobrežie Slonoviny? Neviem. Súhvezdie. Neviem. A už budeme sa odpovedať. DHCP. Dynamic Host Configuration Protocol. Asi toto by som dal. Dobre. Seriálu Priatelia. Nebol. Toto. Bruce Willis, Johnny Depp. Dáme Brusa Willisa. Johnny Depp. Tri životy. Hlavné mesto. To mi zda byť Holandsko. Alebo Luxembursko. Luxembursko. Dobre. Získať jeden život. Za reklamu. Čierna smrť, mor alebo cholera. Dáme mor. Živočích sepia, chobotnice, sanda, sepia, že by to bola. Dobre. Získať dva životy. Hlavné mesto. Neviem, aký to je štát. Luanda. No, Angola, že by to bola. Dobre, ešte jedna. Čeluste. Benchley Jeffrey Dever. Dáme toto Jeffreyka. Nie. Benchley. Dva životy. Škoda. Toto je Španielsko. Linz, Rakúsko. Alžbeta. Prvá. Nie, Alžbeta druhá. Alžbeta druhá. Pipidla pančucha. Anglicky kto? Lucifer.
Ten seriál som videl, ale kde to je? Dáme New York. Los Angeles. Koniec.